Tom Bartkovský po pohárovém utkání proti Otrokovicím, Tome, ten zápas jste ztratil, je z toho dobře rozehraný, jaký jsou teďka emoce bezprostředně po tom zápase? Tak samozřejmě, jak bychom zhodnotil celý zápas v prvej tretině, to ještě byla viac menej taková plácaná, keďže je to len druhý zápas v sezóně. Druhá tretina vyšla oveľa lepšie, aj keď do začiatku sme neboli tak aktívni, začali sme s aktívnou hrou, ktorá nám priniesla aj výsledok v podobe gólov. Do tretej tretiny sme išli s tým, aby sme aktivitu udržali, poprípade ešte strelili nejaký gól, vôbec sme nechceli začať brániť. Bohužiaľ stalo sa to, že dostali sme jeden gól, druhý, potom našťastie sme ešte odskočili, avšak ku koncu, neviem, nejako sme sa stiahli, padli tam tie góly, každopádne berieme to, že je to stále príprava, teda pohár. V sezóne nemôžeme dovoliť, aby sme stratili trojgólový výsledok za 20 minút, takže s chalami sme sa pozbudili, ideme pracovať na tom primárne, aby tie góly, bolo ich menej v zápase, obrana nebola až tak funkčná ako ten útok, takže primárne do obrany a je čo zlepšovať ešte do sezóny. V týdnu vás čeká další zápas poháru proti Troopers, co tam bude klíčový k tomu, abyste mohli pomýšlet na bodový zisk? Já si myslím, že pokud udržíme tu aktivitu, s kterou jsme hrali v druhé třetině, teda primárně od prostřední části těch 10 minut, tak nebudeme mít obavu o to, aby jsme nebyli úspěšní. Super, díky moc, ať se daří.